Ahojte, dnes sa pozrieme na to, čo buď milujete, alebo vás z toho v sekunde rozškriabe celé telo. Nie je to ten škrablavý sveter od tety, čo sme spomínali minule, ale je to niečo, čo v minulosti bolo hviezdou diskoték a dodnes sa to objavuje na prestížnych módnych mólach. Vítajte na kanáli Andrea Martini. Dnes sa budeme rozprávať o Lurexe. Vedeli ste o tom, že Lurex nie je materiál ako taký, ale v skutočnosti je to značka? Je to podobný prípad, ako keď každému hnedému sítenému nápoju hovoríme kola. Poďme zistiť, ako sa z vesmírneho výskumu Lurex dostal až do vašich šatníkov. Ak by ste ale čakali, že nájdeme čisté zlato, budete asi trochu sklamaní. Lurex je v podstate sendvič. Predstavte si tenučký, hliníkový pásik, ktorý z oboch strán oblepíte plastovou fóliou. Výsledok? Kovový lesk, ktorý neoxiduje, nečernie a hlavne dá sa prať. Technicky ide o metalizovanú priadzu. Vďaka tej plastovej vrstve môžeme mať dnes Lurex v každej farbe dúhy. A prečo nás občas tak hryzie? Pretože tie mikroskopické hrany kovovej fólie vedia byť v pokožke poriadne drzé. Preto sa dnes v kvalitnej móde takmer vždy kombinuje s bavlnou alebo viskózou. Ľudia chceli žiariť odjak živa. Preto sa už v stredoveku skutočné kovové nite, častokrát naozaj aj tie zlaté, tkávali do kusov odevu. Tomuto materiálu sa hovorilo brokád. Bolo to však ťažké, extrémne drahé a časom to aj zčernalo. Skutočná revolúcia prišla v roku 1946, kedy americká spoločnosť The Beckman Company oficiálne stvorila Lurex. Proces nanášania hliníka na polyesterový film je presne ten istý, ako neskôr NASA začala používať napríklad pri izolácii satelitov. Ale Lurex by možno nikdy neúspel tak veľmi bez jednej fascinujúcej ženy, Dorothy Liebes. Práve ona vzala toto dovtedy priemyselné vlákno a svojím talentom ho premenila na luxusnú látku. Milovala experimenty a do látok vtkávala všetko od hliníka až bambus alebo stebla trávy. Vďaka jej prístupu sa Lurex prestal vnímať len ako lacná náhrada zlata a stal sa miláčikom outfitu návrhárov a interiérových dizajnerov po celom svete. Najväčší boom 70. a 80. roky. Studio 54, disco a tak podobne. Ak ste nemali Lurexové body alebo aspoň leginy, ako by ste ani neexistovali. Dnes už Lurex nie je iba o kozmickom efekte. Svetoví návrhári z neho spravili elegantnú záležitosť. Záleží najmä na stylingu. Ak máte v bežné dni oblečené napríklad Lurexové sako, zvyšok outfitu nech je trochu striedny. Nechceme predsa spôsobiť dopravnú nehodu. Lurex pod umelým svetlom na večierkoch vyzerá výborne. Ale ak ho je príliš, tak na poludňajšom slnku môže pôsobiť trochu lacno. Ale to by to slnko najprv muselo svietiť. Skúste napríklad aj metódu, kedy výraznejší Lurexový top skombinujete s obyčajnými širokými džínsami. Práve ten kontrast medzi luxusným kovom a pracovným denimom z vás spraví hviezdu streetwearu bez toho, aby ste vyzerali, že idete na ples. Lurex nájdete aj v mnohých kúskoch od Andrea Martini. Látke totiž dodáva nie len lesk, ale aj štruktúru a tuhosť, ktorá pomáha zadefinovať línie. A čo údržba? Lurex je napriek všetkému veľká citlivka. Neznesie žiadne vysoké teploty v práčke. Teplo totiž fóliu roztápa a z pekného kúsku sa stane čudná matná guča. Takže čo vy? Máte tiež v skrini nejaký perfektný Lurexový kúsok, alebo sa tomuto materiálu vyhýbate oblúkom? Nezabudnite mi to napísať do komentáru, dajte aj odber na kanál Andrea Martini, aby vám neuniklo už žiadne ďalšie video a vidíme sa na budúce. Ahojte!